Zdraví vás kulinátor. Toto je inak obálka knihy Moje jedlo 2. A keď hovorím moje jedlo, tak myslím tým celkom neskromne moje jedlo a budem najšťastnejší, keď to bude tak trošku aj vaše jedlo. Takže v tejto druhej knihe je to taký darček pre vás. Prvý videorecept alebo ukážka, ako presne na to. Pôjdeme si spolu niečo navariť, ak súhlasíte. Ale najskôr sa treba ísť nakúpiť. Na recept potrebujete menšiu bielu kapustu, väčší biely kaleráb, cibuľu, strúčik cesnaku, zeler, maslo, trochu väčší zemiak, aspoň liter zeleninového bujónu alebo 2 zeleninové kocky. Vodu máte asi doma, pridajte k tomu ešte 10 kusov šampiňónov, čerstvý estragón, bobkový list, kardamón, morskú soľ, sušený zázvor, rastcu a biele korenie. Moja kniha je typická tým, že si z nej navaria ľahko aj mestskí ľudia, takže na prepravu nákupu potom použite pokojne aj MHD. Ups. Takže recept sa volá biela polievka, aby aj tieto sivé labute vedeli, čo je to biela farba. Prečo biela polievka, vysvetlím o chvíľu, dôležité je najskôr začať variť. Takže rozpálime si väčší hrniec a na ten rozpálený hrniec dáme tak približne asi pätinku masla, aby sa nám i hneď rozpustilo. Tak, výborne. A začneme krájať cibuľu. Bielu cibuľu, ktorú pokrájame veľmi nájemno. A na rozpálené maslo pridáme cibuľu. Na miernej teplote približne tak asi 5 minút opekáme, kým nechytí krásnu sklovitú farbu a ten čas využijeme pri občasnom pomiešaní na to, aby sme si očistili a pokrájali tu prítomný kaleráb a zeler. Keď je cibuľka krásne opečená, ale nie pripečená úplne, pretože inak by nám to potom celé sa pokazilo, tak pridáme pokrájaný zeler a kaleráb. Približne tak asi 7 minút za občasného pomiešania opražíme s cibuľkou na masle. A kým zelenina je v hrnci, pripravíme si zmes korenín, alebo ako tomu ja rád hovorím, vyznavač Indie, masalu. A k tomu potrebujeme všetky spomenuté koreniny, teda takmer všetky. Najdôležitejšia je na úvod asi rastca, tak približne asi kávovú lyžičku si dáme do mažiara. A potom po štipkách. Štipku sušeného zázvoru, ja mám rád trošku viac, takže si dovolím takto. Štipku bieleho korenia, 1 kardamón až 2. A samozrejme pridáme trošku soli, ale nie veľa, pretože sol budeme ešte do polievky pridávať, takže tá možnosť je prisoliť si kedykoľvek, dokonca aj na záver po dovarení. A všetko vypracujeme na krásnu sypkú zmes. Nádherne to bude voňať a dôležité je dokonale rozdrviť ten kardamón, ktorý má tam najtvrdšiu konzistenciu. V prípade, ak vám to zostanú väčšie časti kardamónu z tej šupky, môžete ju vyhodiť. Konec koncov dá sa vybrať aj z polievky po dovarení a na záver mixujeme, takže všetko sa samozrejme že stratí a zmení na hladkú zmes. Už po tých 7 minútach to krásne vonia vďaka tomu zeleru a kalerábu, čo sú pomerne aromatické druhy zeleniny. Keď to je v tomto stave, pridáme si našu pripravenú masalu zmes korenín a tak, výborne. Zo pár kúskov mi tam rastce ešte zostalo, čo je úplne v poriadku. Premiešame a tak minútku až 2 restujeme, ale hneď do toho dávame zároveň aj posekaný cesnak, ktorý môže byť pretlačený, ale ako som vravil, mixážou sa v tom jedle všetky chute na záver spoja. Takže pridáme cesnak, spomínanú masalu a ešte aspoň takú minútku, 2, podľa možnosti aj 3 opekáme. Nesieme to však pripáliť, to je dôležité. A medzi tým prichádza moja kapustná hlava do tejto hry. Očistíme a najemno nakrájame celú jednu kapustnú hlavu, takú menšiu. Kapustná hlava nakrájaná na kancelársky odpad v podstate. A teraz je dôležité, že k tejto zeleniny pridávame ešte nakrájané zemiaky, ktoré tam šupneme, tak zhruba 1 som vravel, čiže to je na 6 porcií, výborne. Premiešame to samozrejme celé. Ako náhle to už chytá nejakú farbu, ja to teraz pre rýchlosť času celé urýchlim, pridáme tam aj tú kapustu. Netreba sa bať toho objemu, vyzerá to, že to je strašne veľké množstvo, ale ona tá kapusta samozrejme, že sa časom rozvarí a všetko nám to trošku opadne. Ako to už vekom chodí však, takže kapustu tam pridáme. Normálne ľudskou silou treba k tomu zatlačiť, je to vlastne celkom dobrý
fitness recept, preto je to biela polievka, pretože obsahuje veľmi veľa bielých ingrediencií. A skúste nikomu nehovoriť, že je z kapusty a keď ju navaríte, dajte ho niekomu ochutnať, či uhádne, že tam je aj kapusta, pretože málo kedy som videl niekoho kapustu mixovať do hladka. V tom je pointa tohto receptu. Aby bola kompletná, keď tá kapusta sa trošku takto premieša a takisto trochu opraží, potom ešte pridáme tak nejakú väčšiu štipku soli. Pridáme tam čerstvý bobkový list, ak máte sušený, neprekáža, ale ten čerstvý je nádherne voňavý, ten v závere budeme aj tak z polievky vyťahovať. Pridáme estragón, ak ho nemáte, nič sa nedeje, ale dodá jedlu naozaj krásnu chuť. Tak, všetko je v hrnci. Zalejeme asi litrom zeleninového vývaru. Pekne nám to buble. Je to ako šutovský vodopád. Ale vonia to nádherne, už samotná tá zmes korenia so zeleninou vám rozvonia celý byt. Tu aj labute odišli, tak im to voňalo. Pridáme ešte asi tak liter vody. Výborne. A to všetko varíme tak plus minus autobus hodinku pod týmto chudobným nástrojom, to je činela. O hodinku skontrolujem. Keď je zelenina uvarená a psi začnú štekať, tak to je ten správny čas, aby to zabralo takúto konzistenciu. Ja som schválne tú polievku premiestnil do skla. Treba to nechať aspoň 15-20 minút vychladnúť a tieto krásne šumné veci zvané bobkový list treba vybrať, lebo tie sa ťažšie rozmixujú a potom je z toho taká dosť nepraktická zubná niť. Takže v tomto stave polievku veľmi dohladka ponorným mixerom vyhladíme, som chcel povedať, ale rozmixujeme do absolútnej príjemnej krémovej konzistencie. Asi takto. Tak, mixer tu zatiaľ môžem nechať stáť a polievka je takmer hotová, už len potrebujeme jednu vec, asi tak približne 1 až 2 lyžice masla necháme rozpustiť na panvici a pripravíme si šampiňony, ktoré sú nakrájané, ak máte väčšie, tak samozrejme, že na polovicu alebo na menšie časti, alebo ich necháte v celku, ako chcete a veľmi narýchlo ich opražíme na tom masle, aby chytili peknú farbu, pomerne prudko a krátko, aby zároveň zostali šťavnaté a potom ich vložíme do polievky na ozdobu, hore majú krásnu chuť a tú bielu polievku úplne aj na jazyku dotvárajú a pridáme ešte aj čerstvý estragón. Takto som to naservíroval ja, k tomu pridáme ešte zo pár tých šampiňonov. Ja mám teóriu, že takto tam nasyp, nech to pekne vyzerá, asi nejako takto. Pridáme trochu estragónu, ja ho rád celý aj zjem, takže to snažím tak nejak otrhať, ale to tam nejakým estetickým spôsobom ponahadzovať. No a tada, dámy a páni, z knihy Moje jedlo 2, biela polievka. Dobrú chuť. Máme? Super. Ako hovorí Jamie, najlepšie jedlo, aké som kedykoľvek jedol. Veľmi dobré. Už to netočíš. No. Fakt to bolo dobré, no. Pomôžem si.